Čo aj Julo? Na účte mám 20 eur a meškám tretí deň so splátkou za úver. Prosím ťa, nestresuj, každý má úver, no, čo? Tak si utiahneš opasok. Jak si mám utiahnuť opasok? Ten opasok je takto obkolesený už okolo chrbtice niekoľkokrát. Ja už trpnem celý, ja som úplne hotový. Ja budem musieť siahnuť na tie peniaze, čo sme zhávali Havranovi. To zabudni, to je dôkazový materiál, Julo. Nepočúvaš ma? Ja som hotový. Ja som ručiteľ. Ak nezaplatím, mám tam exekútora na krku. Gabi ma zabije, rozštvrtí do boda, utopí, obesí a potom znovu. Ja som ti vravil, že sa nemáš tým Mikulovým spúšťať. No, ale... Takže ak ty ma nepočúvaš, tak mi tu teraz nefňukaj. Dobre, ale... A zase... Vďaka tým peniazom sme chytili Havrana. No vidíš, aspoň niečo pozitívne. Čo je na tom pozitívne? Čo je na tomto pozitívne pre mňa? Baranica ma obrala o zásluhy. Nebol som ani v telke, aby mohla byť na mňa Gabi hrdá. Ja skončím na ulici, smutný, chorý, hladný, smedný, sám špinavý. Ale prosím ťa, veď máš prácu, budeš mať aj výplatu, všetko. Neboj sa, nejako sa z toho vylížeš. Ku mne. Ježiš, Kriste, ešte aj toto.